Plokotník. Ten je naozaj výborný korčuliar, to môžete vidieť sami. Ale svoje korčuliarské schopnosti ukázal aj David Hajník, či síce z toho nič konštruktívne nebolo. Plokotník dokázal tu ešte predsediť na Legalina, opäť Plokotník to skúsi zdvihnúť a napokon je to tretí gól HC Topolčany. Najbodovejší hráč Žochárov v prebiehajúcej sezóne Oleksandr Plokotník. 21-ročný krídelník a jeho 31. bod. No a opäť, v tom maloprsty trio. Andrej Legalín, Oleksandr Plokotník a Viktor Šakvorostov.